Ahojky, máme tu pár 4 v ten deň na plese. Môžeme začať. Musíme sa rýchlo všetci skryť. Kam? Ja neviem. Prečo sa tváš tak? Ja neviem, poď už. Akože sa teraz premenil na nejakú entitu. Neviem, ako som sa dostala na lampu. Dúfam, že ma nenájde. Ja sa bojím. Musíme rýchlo. Nie. Toto je tak nepríjemné. Môžem si ísť niekto izbe rýchlo pre mobil. Toto sa nejak... Toto nie je vôbec dobré miesto. Ja musím ísť inde. Ja idem do svojej izby, veď my máme všetci bezpečnostné dvere, že sa tam nikto nedostane. Teraz rýchlo sa dostať. A mobil. Ježiši, to si iba ty, ja som sa tak vylakala. Sorry. Nie, to nie je tvoja chyba, to je skôr moja chyba, že kričím, jak neviem čo. Ale počkaj, nevidí nás. Naše batohy sú dole v triede. A ja tam mám mobil. A ja. Ja sa tam idem nejak dostať. A ja. O môj Bože, nie. Ja idem maminku. Našťastie mám svoj batoh vonku. Daj mŕtvola. Pomoc. Hej, si v pohode? Dobre, teraz nie je na to čas. Musíme rýchlo ísť per mobil. Dobre, našla som tu nejaké miesto. A tu môžem zavolať políciu. O nie, on je tu. Musím to nejak spraviť. O nie. 112, čo sa deje? A prosím, pomoc. Nejaký killer je v našom plese. Škola. Čo to bolo? Nebojte sa, máme už vašu lokalitu. Ideme tam. Nie! Nie, prosím, nie! Prosím, nie! Všetci rýchlo! My ideme znečistiť monštrum. Vy môžete rýchlo ísť dole. Rýchlo! Už zas? Už utekajme! Rýchlo všetci! A toto bolo koniec príbehu. Dúfam, že sa vám páčil a uvidíme sa na budúce. Ahojte!